Pri dnešných 85. narodeninách nás, bratislavských prírodovedcov, sme sa rozhodli otvoriť celkom novú fakultnú ústrednú knižnicu, pretože kvalitné vzdelanie musí byť prioritou tejto spoločnosti. Nazvali sme ju Regiomontana, aby sme tak vzdali hold jednej z najvýznamnejších prírodovedných osobností vedeckého sveta druhej polovici 15. storočia, pôsobiacej na Korvínovej bratislavskej Istropolitáne. A keďže je dynamika základom udržateľného fungovania v prírode, vkladáme do dekoračného vienka našej novej knižnice pohyb od jeho najmenších nanoštruktúr cez vitálne makromolekuly, bunky a ich tkanivá až po oporné sústavy. Od dokonalej lokomócie predátorov a ich koristi cez ontogenetický vývin až po veľkolepý evolučný vývoj. Od svahových pohybov v montánnej krajine až po neutíchajúcu dynamiku celých ekosystémov. Tak azda opätovne zahoríte láskou ku knihám.